Chcete zvýšiť svoju kreativitu a produktivitu na maximum? Dnes vám ukážem 5 aplikácií, ktoré každý kreatívec by mal mať. V prvom rade si ukážeme program na editovanie videí. Takže ako ste pravdepodobne čakali, tak program na editovanie videí na mobile bude CapCut, lebo to je asi jeden z najlepších programov a ešte k tomu je aj zadarmo. Takže si ideme ukázať nejaké jeho hlavné veci, ktoré dokáže a plus aj nejaký ten tutoriál, že čo sa tam dá vôbec robiť. Keď si otvoríte CapCut, tak hneď tu máte menu, kde si môžete vytvárať projekty a podobné veci. Mám aj video, kde som editoval v CapCute, takže vám niekde tu na karte vybehne a môžete si ho ísť pozrieť. Lebo tam som ho viac podrobnejšie ukazoval, tu len tak ukážem, že aby ste vedeli, že existuje a že čo sa tam vôbec dá robiť. Ideme napríklad do projektu, ktorý som používal v tom videu. A ako vidíte, tak sú tu pridané titulky, ktoré si tam viete pridávať a taktiež tu je oveľa viac vecí, ktoré viete robiť, keď kliknete na to dané video. Tak viete upravovať zvuk, viete upravovať aj toho daného človeka. Ako vidíte, tak viem si proste pokožku meniť, farbu pokožky, viem bieliť zuby, viem aj seba, ako vidíte, tak je tam veľký rozdiel toho, ako vyzerá moja tvár a nie je to ani zase tak veľa poznať. Dá sa upravovať tvár, viete tam hociaké iné efekty pridávať, viete stabilizovať to video, ak máte nejaké car edity alebo ja neviem, podobné veci. Máte tam hociaké trackingy, že viete trackovať svoju tvár alebo niečo a viete tam pridať text, aby to sledovalo tú tvár alebo podobné veci. To sa veľmi často využíva a máte tu hociaké efekty, ktoré tam viete pridávať. Väčšina z nich vyzerá dobre, záleží do akých videí to pridáte, aby sa to aj hodilo do toho videa. Ale ako hovorím, väčšinou sa hodia, väčšinou sú pekné, viete tam pridávať reálne, že hocičo. Takže určite, ak chcete editovať na mobile, tak odporúčam CapCut, lebo je jednoduchý a máte tam veľa efektov, že nie je to ako Premiere, že väčšinu si musíte stiahovať alebo vytvárať, ale máte tam skoro všetko už predpripravené a vy iba editujete a to je super. Takže ako ďalšia aplikácia bude na grafický dizajn na cesty, čiže zase do mobilu. Takže veľa z vás možno čaká, možno nie. Takže tá aplikácia je Canva a je to veľmi super aplikácia, v ktorej môžete robiť príspevky a podobné veci, plagáty. Napríklad si vytvoríme nejaký jednoduchý plagát, zoberete si template, ktorý tam už je a vy môžete potom už len prepisovať ten text. Takže to je celkom jednoduché, keď mám pravdu povedať. Proste si to viete upraviť ako vy chcete, ako to vám vyhovuje, takže tak. A viete sa tu veľmi vyhrať, je to aj na počítač, čiže ak by niekto to chcel robiť na počítači, tak môže. Není to len čisto na mobil, takže určite sa choďte na to pozrieť, lebo to je tiež jednoduché. Môžete si tam vytvárať čo chcete, dajú sa tam robiť gifka, dajú sa tam robiť takéto plagáty, príspevky na sociálne siete, jak je story na Instagram alebo podobné veci. Dajú sa tam hociaké dokumenty robiť, aj dokonca prezentácie, čiže je to veľmi dobrý, flexibilný program, v ktorom môžete hocičo vytvárať, čo len vás napadne a jediné, čo vás brzdí, je vaša kreativita. Takže určite si to stiahnete, ak vás baví niečo v tomto zmysle. A čo je najdôležitejšie, tak to dokáže používať aj niekto, kto sa vôbec do grafického dizajnu nevyzná, lebo to je proste jednoduché, chápete, čo sa tam deje a ako to máte robiť, lebo tu máte všetko popísané a všetko je to jednoduché. Takže to je na tej aplikácii najlepšie, že to dokáže aj niekto, kto nikdy nič v tomto grafickom odvetvi nerobil. Takže ako ďalšia aplikácia bude na spravovanie úloh, čo je moja veľmi obľúbená aplikácia a to je Notion, pretože v Notione môžete robiť to, čo vy chcete a všetko si môžete sami customizovať a vytvárať, ako to vám vyhovuje. Takže na toto odvetvie sa to že najviac proste hodí. Ja som napríklad si vytvoril pred videom, že plánovač jedla a jediné čo, tak si tam môžete napísať, že aké jedlo na každý deň chcete
a hneď za tým si viete napísať, že čo na ten deň potrebujete, aké suroviny. Čiže vždy pozrite do chladničky, pozrite, či máte všetko na ten deň. Ak áno, tak viete, že môžete ísť jesť. Takisto si tam viete urobiť lístok nákupu, že tam proste vidíte a všetko sa vám to synchronizuje podľa dňa, aby ste vedeli, čo na ten deň, keď tak potrebujete nakúpiť. Ale taktiež, čo sa týka toho kreatívneho, tak tam viete správať hociaké veci. Napríklad, ja tu mám na sociálne siete, aby som si značil, čo všetko chcem napríklad zeditovať, alebo natočiť, alebo vytvoriť na sociálne siete. A jediné čo, tak vždy kliknem na nejaký dátum, dám new item a dám si tam napríklad, že to chcem na YouTube a už môžem potom len písať, že čo chcem. Takisto viem status, dám napríklad, že to plánujem, že už to není iba nápad, dám si názov, ako sa to video má volať, potom si tu môžem dať platformu a už si tu viem všetko značiť, ako ja potrebujem. Vie vám to veľmi uľahčiť váš život, lebo máte všetko poznačené a viete kedy a ako to máte robiť. Viete to exportovať do PDF-ka, viete si to zdieľať s kamarátmi alebo s niekým, s kým spolupracujete, že sa vám to dá na takú stránku a máte k tomu všetci prístup a môžete to editovať. Všetci, ak to vy samozrejme povolíte ako ten, čo to vytvoril. A tiež je super na tom to, že to zvládne aj niekto, kto s tým nikdy nerobil, lebo to je proste jednoduché. Keď si vytvárate novú page, tak dáte názov, napríklad dáme YouTube a pod tým už si viete vytvárať, čo vy chcete. Či chcete tabulky, či tam chcete dať nejaké audio, či tam chcete dať napríklad kalendár, tak si tam môžete dať kalendár. Môžete si to aj prepojiť s nejakou inou pageou, že to budete mať synchronizované. Pomenujete a už tu máte kalendár, kde si môžete všetko značiť. Môžete si tu dávať hociaké linky na Google Drive, na Slack, na GitHub, na OneDrive, na Zoom, proste čo len chcete. Taktiež si do nejakej page viete dávať ďalšie page, čiže to môžete mať napríklad na poznámky ako ja. Ako vidíte, toto je napríklad moja na školu, ktorú som vám už ukazoval aj na mojich reelskách, takže určite, ak by ste chceli tento template, tak sa pozrite na môj Instagram, na najnovšie reelsko a tam som dával link na tento template. Takže keď sa pozrete, tak ja tu mám čas, mám tu počasie, mám tu aj prekliky na EduPage Microsoft a mám tu potom kalendár s úlohami. Viem sem ísť vždy do poznámok, napríklad počítačová grafika a potom tu mám hneď tie poznámky, ktoré som si vytvoril a viem si to pozrieť. Takže to je veľmi super aplikácia preto, lebo si to môžete zdieľať s tými kamarátmi a je to jednoduché na používanie. Takže ako ďalšia veľká súčasť toho, ako byť kreatívny, je inšpirácia a spolupráca s inými ľuďmi. Na inšpiráciu je veľmi dobrý Pinterest, ako určite viete. Tam si viete nájsť veľmi dobrú inšpiráciu na fotenie, ja neviem, na hocičo, na dizajn vášho domu, proste čo len chcete. Viete si tam nájsť veľa vecí a veľa ľudí to napríklad používa na vision boardy, že si to vždy ukladá, vytlačí a vytvorí si z toho vision board. Je tam to veľmi veľa, že to je jedna z najlepších platform na inšpiráciu. Potom čo sa týka tej spolupráce, tak je jeden z najlepších Slack alebo Slack a tam viete spolupracovať s ľuďmi, takže viete si urobiť takto channel, kde všetci si navzájom viete písať, viete si posielať hociaké obrázky, viete spolu veľmi dobre komunikovať, čo sa týka práce, máte to oddelené od vašich iných správ, čiže je veľmi dobré, aby sa nemiešali tie správy, takže máte oddelené pracovné a súkromné, takže to je veľmi dobré. Viete si tam posielať hociaké fotky, videá, viete si tam posielať súbory, není to nejako obmedzené ako na WhatsAppe alebo na iných takýchto platformách, kde viete komunikovať, lebo tam vám väčšinou komprimujú tie súbory, ale tuto nie, tu ich normálne pošlete. Takže určite, čo sa týka týchto vecí, tak by som používal radšej Slack ako nejaký WhatsApp alebo podobné veci. A je to jednoduché na používanie, proste si píšete a s pluskom posielate veci.
Takže som vám ukázal 5 aplikácií, ktoré by mal mať každý kreatívec vo svojom mobile na cestách, aby vedel vytvárať všetko, čo chce alebo potrebuje, alebo proste ho to baví. Všetky tieto aplikácie sú jednoduché na používanie, čiže ich zvládne používať aj niekto, kto sa vyslovene nevenuje takýmto veciam, ale proste ho to baví, alebo to naplňa, alebo chce mať pekný Instagram, tak to všetko zvládne robiť na týchto aplikáciách na mobile. Ak vás video nejakým spôsobom inšpirovalo, alebo sa vám aplikácie páčili, tak určite zanechajte like a odber. Napíšte do komentárov, ktorú z týchto aplikácií začnete používať. A určite choďte na môj Instagram, dajte mi tam follow a môžete si tam pozrieť to Reelsko s tým templateom na Notion. A určite si choďte pozrieť moje minulé video, ktoré bolo tiež o produktivite, ale nebolo to o aplikáciách, ale bolo to o tom, ako máte pracovať, ako zmeniť svoj neproduktívny deň na produktívny. Takže určite zanechajte odber pre viac tipov a trikov a ja sa s vami lúčim. Čau! Like, what's up, guy? I was down so bad, I took those L's. I was like, what, guy? Now I'm up on my way to the bank, I'm laughing, ha ha. Now I'm up, I barely here, thinking hater, rah rah. Okay, moment I fade, I gotta go away. Okay, pressure on me if you can't make no mistake.